Občiansky preukaz. Nemám. Ten do kostola nenosím. Boh vie, kto som aj bez občianskeho. Ale my nie sme Boh. My sme zákon. Dostaneš pokutu, občianka. Konkrétne dve. A za čo? Za to, že nemáš občiansky a druhú za to, že si ohovárala. Pred pánom farárkom si povedala, že Eva je pokrstená evanjelička. Áno. No moment, ale... To bolo 5 rokov dozadu, najmenej. Premlčacia doba je 10 rokov. Čo sa to tu deje? Ale nič. Pokračuj v ceste, občianka. Aká som ťa, občianka Blažková? O čo ide? Som dostala pokutu, že nemám občiansky a za ohováranie. Tak ale toto už preháňate, dievčatá. Preháňanie nechajte na nás a vy pokračujte v ceste. No nebudem pokračovať. Dobre. Tak dostanete pokutu. Za to, že nám bránite vo výkone služby. Melania, najprv sa nauč, aké I sa píše v slove výkon a potom vypisuj pokuty. Pani učiteľka, ale ja ovládam vybrané slova. Dievčatá, správajte sa ako dámy, ak sa vám to teda podarí. Poď, Zuzana. Toto... Dievčatá, vyzerá to, že budeme musieť pritvrdiť. Nemáme rešpekt. Toto je výzdoba. Ty nevíš, čo je výzdoba. To je ohavné hanobenie symbolu obce. Dole! Ne, dole ne! No. Jaké ne? Erika, radšej nadporučičke Blažkovej neodvrávaj. Nadporučičke? Vy si snad ze mne robíte prdel, Blažková. Neser ma, Bednáriková, lebo okrem pokuty za hanobenie symbolu obce dostaneš ďalšiu pokutu za urážku verejného činiteľa. Myslíme to s tebou dobre, na tvojom mieste by som šéfke neodvrávala. No dovolte, ja som kultúrna ona. Ty si kultúrna ona, ale ja som zákon. Horné i dolné, dobre sa im vodí, žiadne rande z mesto, žiadne leta chodí. Cestu si tam razia, na krvavých šenkoch a v plyrovi nič nehlásia.